Dobre, takže môžeme začať. Sme na Pride BB, Pride Banská Bystrica 2023 a som rád, že sme dostali priestor teraz aj v tomto teple, taký pekne chladný a možno máme aj takú chladnú tému. Budeme sa baviť o tom, ako možno prežívať, alebo ako možno LGBT ľudia zažívajú nenávisť. A vďaka Milanovi sme dostali pozvanie, organizátori zo záhrady, organizátori Pride PB, hovoriť o nenávisti najmä v kresťanskom prostredí. A preto si Milan pozval toto osadenstvo, ktoré tu je, ktoré vám krátko predstavím, pretože sa predstavím ja. Moje meno je Miro Maťavka a som jeden z dobrovoľníkov v združení a komunite Signum Duhoví kresťania, ktorí sa snažia na Slovensku už niekoľko rokov vytvárať bezpečný priestor pre LGBTQ osoby, ktoré chcú rásť vo viere v Bohu. Je to ťažká úloha na Slovensku a najmä z toho dôvodu, že mnohé cirkvi nás vôbec ignorujú, alebo teda doslova šíria nenávisť voči LGBT ľuďom. A možno za to sme aj takí povolanejší hovoriť o tej nenávisti. A som rád, že pozvanie taktiež prijal o tejto diskusii zdieľať svoje názory, skúsenosti a poznatky. Tomáš Guľán, odborník na evanjelickú teológiu. Vítaj. Ďakujem pekne. A Ivka Poliaková, ktorá je tiež členkou nášho spoločenstva Duhoví kresťania, ale taktiež teraz projektovou manažérkou pre starokatolickú cirkev, najmä pre oblasť Severného Slovenska, kde nedávno len začali otvorili žilinskú pobočku. Ivka, vítaj. Ďakujem pekne. Cieľom našej diskusie nie len pozerať sa na to, odkiaľ, alebo teda, že aká tu je nenávisť voči LGBT ľuďom, najmä v tom kresťanskom prostredí, ale aj prečo. Odkiaľ to pochádza, snažíme sa pozerať na to, že niektorí ľudia majú predsudky, ktoré sú neopodstatnené, ktoré vychádzajú zo strachu, z nepoznania a možno pozrieť sa na to, ako týmto ľuďom pomôcť tento strach prekonať. Ale takisto aj mnohým LGBT plus ľuďom, ktorí už si prešli svojou akceptáciou svojej inakosti a vidia vo viere v Boha alebo v kresťanstve skôr niečo, čo ich brzdí a chceme im povedať, že môžu prežívať aj vo svojej inakosti vieru v Boha, aj v cirkevnom prostredí alebo teda v prostredí nejakého kresťanského spoločenstva. Čiže boli by sme radi, keby ste po týchto 45 minútach, ktoré sme dostali, možno, že sa nejaké to semienko u vás ujalo, aby ste sa ďalej nad týmto zamýšľali a možno, že pozreli si trebárs naše webové či sociálne siete Duhových kresťanov, kde nájdete aj materiály od Tomáša alebo aj od Ivky. Odporúčam hneď vopred, my sme mali s Tomášom konferenciu v Bratislave Kráčame spolu minulý september na pôde cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi Bratislava Staré mesto, kde Tomáš mal svoj príspevok a tento príspevok bude možné už od júla aj v knižnej podobe si prečítať. Čiže to je jeden zdroj ďalších informácií k tejto téme, alebo aj taký jednoduchý, že pre tých, ktorí poznáte Teplú vlnu, kto pozná Teplú vlnu? Teplá vlna je podcast online, ktorý jednoducho zbližuje alebo predstavuje mnohé osobnosti z LGBT sveta a ich skúsenosti v rôznych oblastiach. A tam by som odporúčal sa Ivku, ktorá natočila minulý rok podcast, kde hovorí viac o svojom príbehu, kde ako ona prežíva vieru najprv v rímskokatolíckej cirkvi a potom našla nový dom v starokatolíckej cirkvi. Čiže to by som odporúčil a takisto tým by som aj zdôvodnil, prečo budeme sa snažiť trošku robiť nové témy. Že teda už predpokladáme, že nemusíme hovoriť o tom, že LGBT a viera môžu byť spolu, ale chceme robiť nejakú tú nadstavbu. A tým by som teda úvod nejak ukončil a odovzdal slovo našim diskutujúcim.
A v takomto prvom kolečku by som poprosil najprv Tomáša, ako on vidí vôbec z jeho skúsenosti ako evanjelický teológ vôbec tú tému LGBT ľudí, prežívania svojej viery a ich konfrontácie často z tohto prostredia nenávisťou. My keď sme sa predtým troška spolu rozprávali, tak si hovoril, že ja tu budem za tú teoretickú časť, ale rád by som bol, aby to neostalo na poli teórie, ale poviem možno, že hneď na úvod dve také svoje skúsenosti, kde sa možno, že udial taký môj prerod v tejto oblasti. Začnem veľmi dávno, štvrťstoročie dozadu, a spomeniem si na nie maturitné oznámenie, ktoré sme mali, ale ako sa volá tá oznámenie o Stužkovej, či taký ten papier. Chodil som teda na cirkevnú strednú školu a bol som jeden z tých zapálených kresťanov, ktorý sa snažil v tom čase nejakým spôsobom tých svojich neznabohov spolužiakov presvedčiť na kresťanskú vieru alebo nejako ich zevangelizovať a namotivovať a tak ďalej. A robil som to dosť takým, lebo som sa pohyboval v takom konzervatívnom mládežníckom cirkevnom prostredí, takým, teraz to spätne vnímam takým, že dosť arogantným a agresívnym spôsobom. A dopadlo to až tak, že my keď sme mali teda toto maturitné oznámenie, tak nebolo to takéto klasické, taká tá záložka, ale bola to forma pohľadnice, kde z jednej strany teda bolo to oznámenie a z druhej strany niekto z mojich spolužiakov, nespomeniem si kto, že nakreslil karikatúru každého jedného z triedy. Čiže bolo nás tam nejakých tých 30 tvári alebo postavičiek a každého niečo, čo ho vystihovalo. A ja som tam stál takmer úplne v strede, nahý, a len takto som držal Bibliu si pred rozkrokom a tou som sa zakrýval. Myslím, že nikto z mojich spolužiakov si nepamätá toto maturitné oznámenie, ale mňa osobne to vtedy akože dosť vážne sa ma to dotklo, že takto ma moji spolužiaci vnímajú. Preskočím o 25 rokov neskôr, keď som teda už 15 rokov mal učiteľskej praxe tiež a učil som náboženstvo na cirkevnej škole, kde jedna z tém, ktorú keď sme preberali, hlavne, že keď sme preberali knihu žalmov, tak som dával študentom, že čítali sme rôzne žalmy a tú hebrejskú poéziu a teda hľadali sme v tom nejaké posolstva a interpretovali sme tie texty a potom teda to moje zadanie bolo, že by oni napísali svoj vlastný žalm. Tí, ktorí boli veriaci, tak to mali jednoduchšie, lebo sa s tým nejako vedeli stotožniť a keďže nie všetci, tak som hovoril, že čokoľvek, čo je pre teba také, že extrémne dôležité. Pre teba niečo existenčné, niečo osobné, môže to byť krátke, dlhé, to je jedno, akokoľvek to spracuješ. A jeden chalán, teda študent 3. ročníka na tom gymnáziu, mal takú prezentáciu. Mne bolo hneď jasné, že o čom, lebo ten slovník som už poznal. A polovica spolužiakov, hlavne chalanov, myslím si, že prespala prezentáciu ako každú inú. A hneď ako doprezentoval, potom sme tam mali taký feedback, spätnú väzbu. Jedna spolužička sa pýta, že a to si tie farby tej prezentácie použil zámerne? Vtedy to začalo zopár ľudí, až vtedy to začalo tým ostatným tak nejako trkať, že o čom to vlastne bolo. Ja som sa potom za ním po tej vyučovacej hodine zastavil a poďakoval som mu za túto dôveru. Keď tento vtedy asi 16, necelý 17-ročný chalan mal coming out u mňa na cirkevnej škole na hodine náboženstva. Poďakoval som mu veľmi za tú prejavenú dôveru. Prišla za mnou aj jeho mama, ktorá zhodou okolností tiež učí na tej istej škole, na evanjelickej škole, mama katolíčka, tiež akože vystískala ma, pretože bola veľmi vďačná za to, že akože veľmi sa toho bála, ona vedela už nejakého pol roka, možno že predtým, nevedela, ako to dopadne, lebo predsa len je to také konzervatívne prostredie. Čiže toto je taký môj prerod, ako som sa k tomu dostal, keď z toho takého úplne osobného konzervatívneho ako mládežník som začal vnímať potreby týchto ľudí a čím ďalej viac a viac som ich spoznával. Takže skôr z takej, neviem, či otcovskej alebo pastorálnej starostlivosti, teraz predo mnou zrazu stál človek z mäsa a kosti, ktorý v tomto prežíval v podstate traumu, pretože tiež veriaci človek z veriacej rodiny, mladý človek, ktorý ale nabral tú odvahu a potom sme mali mnoho veľmi fajn diskusí,
Reálne on potom svoj ten verejný coming out mal asi až pol roka potom na sociálnych sieťach a tam zase spolužiaci veľmi dobre zareagovali naozaj, že bolo to také, že veľmi pozitívne a podporné. Ale aby som nerozprával veľa, stačí takto na úvod? Samozrejme. Mňa hneď napadlo, za to som si robil teraz poznámky, pretože tí, ktorí ste mali tu možnosť počúvať predošlú diskusiu o láskavosti, tak tam bola aj Anna Pocková z Evangelického zboru Staré mesto v Bratislave, ktorá hovorila o tom, že mnohokrát používajú ľudia z tohto konzervatívneho prostredia Bibliu na to, aby šírili nenávisť. A ona hovorí, že by dúfala, ona ukončila ten svoj príspevok tým, aby ľudia nielen čítali túto Bibliu, aby aj ozaj porozumeli. Či to by si tiež tak povedal, že tvoja skúsenosť, že v tom, či už práce s mládežou, alebo vôbec, keď hovoríš nejak o Božom slove, že či sa stretáš tiež takto s nejakými takými biblickými formulkami alebo príbehmi Sodoma Gomora, niektoré tie čítania od Pavla a podobné veci. A ako na to ty najlepšie reaguješ, že či si myslíš, že ozaj je to v tom neporozumení tých biblických textov? Myslím si, že je to hlavne v neporozumení toho, že ako vôbec ideme Bibliu alebo aj kresťanskú tradíciu interpretovať, lebo pre mňa akože to najväčšou výzvou vždycky bolo, hlavne keď sme prechádzali teda textami starej zmluvy, hlavne na základných školách, alebo proste deti tam na tých detských besiedkách a tých birmovancov a všetkých týchto mladých, my tak nejako učíme, že toto je akože naozaj, že pravda vo všetkých oblastiach, ktoré sa o tom hovorí. Takéto zjednodušené chápanie. No a potom hovorím, ja som učil stredoškolákov a snažil som sa im povedať, že teda skúsme v tom nájsť nejaké to vyššie posolstvo, taký ten metapríbeh, takéto celkové zameranie, aby sme nerobili taký ten fundamentalistický krok, že naozaj budeme to čítať doslovne presne ako to je od stvorenia za 7 dní až po tú babylonskú väžu a ja neviem aké všelijaké. A teraz keď sa dopracujete raz ku knihe Sudcov, že keby ste to čítali doslovne, tak to je manuál na terorizmus. Hej. Akože to sa inak nedá interpretovať. Akože tam choď, oklam kráľa, vraz mu stanoví kolík do ucha, alebo toto priklincuj ho, po prípade prebodni ho, ten je taký tlstý, že ti akože až celý meč, aj ruka sa ti zaborí do jeho sadla. Akože, a tam, toto bol pre mňa, ale zároveň akože výborný pedagogický moment, kedy naozaj my z toho textu, ktorý je starý 3000 plus rokov, a možno ten Pavol troška menej, ale proste staré príbehy, staré texty nemôžeme jednoducho zobrať doslovne, lebo tým pádom akože svetá vojna by bola opodstatnená, zoberme všetci kalašníkovi a poďme vystrieľať všetkých inovercov. Proste musíš v tom nájsť, prvá vec je, že to historické posolstvo s tým celkovým posolstvom dobre Božej starostlivosti jeho vyvolený ľud a potom zároveň sledovať všetky tie zmeny, ktoré sa dejú v priebehu tých dejín, kde poligamia proste odchádza do úzadia, bola pochopiteľná v danom čase, v danom prostredí, v danej kultúrnej situácii, ale proste opustili sme ju, zmenil sa štandard. Keď Ježiš prišiel a to len, aby som zjednodušene odpovedal, proste všetky nenávidené skupiny od žien, Samaritáncov, pohanov, Rímanov, zrazu vidíme príbehy, kde Samaritánec je použitý ako dobrý príklad, kde stotník, hej, akože okupant reálne, však to bol rímsky vojak, ktorý bol okupant. Čiže len to skrátiť, ide o to fakt, že porozumenie v tom správnom kontexte, ako to bolo písané. To je jedna vec a druhá vec je, že to posolstvo sa vyvíja od toho, že my sme exkluzívny malý národ a postupne prichádza k tomu, že otvára sa a je veľmi širokospektrálne. A v tomto to slovo katolícky je podľa mňa absolútne fantastické. Lebo katolícky holos kozmos po celom svete všeobjímajúci by sme mali byť. Žiaľ, keď či už katolíci jedni, alebo druhý, alebo to je jedno kdokoľvek, začne znova byť exkluzivistickou skupinou, tak sa dostáva o mnoho bližšie k sektárstvu ako k tomu, čo je základné posolstvo kresťanstva ako celku. Odporúčam, kto má fakt, že záujem si dozvedieť viac. My v našom spoločenstve sme mali takúto diskusiu už pred niekoľkými rokmi. Na YouTube to nájdete na našom kanále a mne sa páčil vôbec ten názov tej diskusie, ktoré sme mali. Čo Biblia bolo v zátvorke, nehovorí o homosexualite.
čiže tam sme tiež tomu nejak sa venovali dlhšie, ale je očividne, že aj to kresťanské, alebo vzdelávanie kresťanov na Slovensku potrebuje nejaký upgrade, pretože tieto narratívy sa tu možno, že ďalej posúvajú a to chápanie možno niekde potrebuje pomoc. A to by som sa obrátil na Ivku, že ty ako osoba, ktorá si prešla na vlastnej koži týmito mnohými obmedzeniami, že treba len skrátiť, odporúčam znova si pozrieť podcast s Ivkou, kde hovorí ona svoju osobnú skúsenosť s tým, ako v rímskokatolíckej farnosti musela opustiť službu treba z práce s birmovancami alebo v spevokole, len na základe toho, že kňaz v jej farnosti sa dozvedel, že žije so ženou, čiže riešil tam nejaké to pravidlo, nejaké to vysvetlenie toho, že to, čo ty prežívaš, ťa vôbec obmedzuje v službe v tej farnosti. Aké ty máš, ako si sa v takýchto momentoch cítila, alebo aké ty máš vôbec skúsenosti s tými formami nenávisti voči tvojej inakosti v kresťanskom prostredí, akože skôr historicky? No, trošku ťa opravím. Kňaz sa nedozvedel, ja som sa vyautovala kňazovi, lebo som chcela žiť rovnaký život aj v cirkvi, aj v súkromnom živote a neoddelovať to. Čiže chcela som byť autentická, či už sama pred sebou, ako aj pred ostatnými. To, čo sa mi udialo, bolo to, že tá rímokatolícka cirkev sa na prvý pohľad javí ako prijímajúca, hej, však oni povedia, že my sme za všetkých a jasné, aj tie minoritné skupiny môžu tu byť, hej, my nič nerobíme a tak ďalej, ale musíš toto, hej. Ja som vlastne mala dlhotrvajúci vzťah so ženou, s ktorou som žila, bývali sme v jednej domácnosti a bol to pekný, kvalitný vzťah, ale to bol problém, lebo neboli sme zobratí. A jak sme neboli zobratí... To dá ľahko vyriešiť. Jak sme neboli zobratí, tak ja som nemohla pristúpiť k Eucharistii. A už to bolo obmedzenie. A už sa postupne som sa dostávala na pokraj toho mojho členstva v mojej cirkvi, že už to nebolo to, že proste ja sa venujem službe, hej, že som tam viedla, ja neviem, rôzne skupinky, alfa kurzy a tak ďalej. A zrazu to bolo proste o tom, že fúha, ale že mne sa ako si bije ten môj spôsob života a moje nejaké názory na život s tým, čo vlastne sa odo mňa očakáva ako od rímokatolíckeho člena. Že by som mala žiť v celibáte teraz, hej, a aby som mohla vlastne žiť nejakým čistým životom. No a mne vtedy môj kamoš kňaz povedal, že vieš, že každý si vlastne musí nájsť to miesto v tej cirkvi. A že on pozná aj nejaký rozvedený pár, hej, a že oni síce nemôžu pristupovať k Eucharistii, ale že chodia do kostola, že to neopustili, tú svoju tradíciu a tak ďalej. Hej. A mne to prišlo také, že OK, že je to fajn, ale že ja chcem niečo viac. Že ja nechcem byť na pokraji mojej cirkvi, že proste ja chcem byť aktívnou súčasťou mojej cirkvi a robiť presne to, čo hlásal Ježiš. Proste idte a hlásajte a proste hlásajte lásku a tak ďalej. A ako si to pocítila v tom vzťahu s Bohom? Že keď ti takéto niečo povedal niekto, kto sa reprezentuje na Božieho pracovníka, čo si ty cítila v tvojom srdci, že chce Boh od teba? Ja som veľmi trpela tým. Ja som nerozumela zrazu, že čo sa deje. Bola som ako proste malé, nechápavé dieťa, ktoré dostane facku pre nič za nič. A ja som nevedela, že prečo som dostala tú facku. Hej. A to mám tak hrubo povedať. A tam som rozmýšľala, že čo vlastne je to, čo chce Boh a čo je vlastne to, čo chce odo mňa cirkev. A zistila som, že bohužiaľ sú to dve rôzne veci. Že tá rímokatolícka cirkev mi chcela dať ako keby nejaké okovy, ktoré som ja nedokázala uniesť. Dali ti nejakú pomoc na to, ako to niesť, tieto okovy? Nie, akože tam není... Tým, že duhová pastorácia nie je
na Slovensku, tak prakticky ani žiadna pomoc nie je. Jediná pomoc je, že môžeš chodiť k nám. Ty môžeš sa tu zúčastňovať. Ale zapri seba. Hej, ale proste nemôžeš toto, pokiaľ neopustíš toto. Hej, že proste bolo to také veľmi podmienečné, hej, všetko. A Božia láska je bezpodmienečná. A ja som si počas tých rokov, to boli asi 2 roky, čo som ja vnútorne bojovala s tým, že čo vlastne chce odo mňa Boh a kto je vlastne Boh a čo chce odo mňa rímokatolícka cirkev a kto je vlastne tvorí. A ja som vtedy pochopila, že ale ja sa neviem vzdať Boha. Že ono je jednoduché odísť z cirkvi a stať sa ateistom. To je len, že proste zabudnete na Boha, hej, občas si možno spomeniete, alebo si proste budete v tichosti, v skrytosti u seba doma sa modliť, alebo niečo, že žiť si tú svoju vieru, ale je to ťažké. Veď my sme vlastne, je to tak v nás, že my proste sa chceme zoskupovať, my chceme tvoriť spoločenstva, že je to proste pre nás prirodzené sa vzájomne podporovať a tak ďalej, preto som aj našla Signum, že som to nechcela ostať sama. A ako keď teraz po tomto čase, ktorý si mala, že dlho si rozjímala nad tým, že vrátim sa k tomu teda nejakým, našla si alebo máš rešpekt voči treba z tomu kňazovi, ktorý ti povedal, že však môžeš sem chodiť, ale musíš žiť tak a tak, že ako vnímaš teraz jeho pozíciu alebo pozíciu tej cirkvi, ktorej si teda už prezadne si opustila? Rešpekt mám, ja to chápem. To, že Boh nás učí milovať a všetko sa deje pre niečo a jednoducho chápem, že rímokatolícka cirkev má tak veľmi silnú mocenskú pozíciu, že nie je moc reálne, aby si človek robil, čo chcel, aj keď je kňazom, alebo hovoril, čo chcel, aj keď je kňazom. Proste o tom sme sa aj bavili spolu, že jednoducho tá tradícia ťa drží. A drží ťa pevne a ťažko sa s tým dá niečo robiť. Môže kňaz, však aj môj kamarát, hej, proste on ma pozná, vie, aká som a tak ďalej, ale tiež je to, že odtiaľto, potiaľto, že ja si nemôžem dovoliť viac. Hej. Dobre, ale môžem ja? Ja som chcel premostiť k tebe, ak môžem. Ja som chcel otázku spýtať. Otázky máme na záver, pre všetkých. Dovolím si teraz hrať toho moderátora, lebo si myslím, že je dôležité, na to som chcel nadviazať, lebo ty ako odborník chcel som na tento klerikálny alebo tento mocenský prístup, ktorý si myslím, že naznačuje Ivka, že či títo pastori alebo teda kňazi alebo pracovníci cirkvi sú ozaj tak pevne držaní tým, čo ich cirkvi od nich vyžadujú, alebo aj historicky, lebo treba tak, ako my prežívame cirkevné právo alebo cirkevné normy, tie sa tiež vyvíjali za tých 2000 alebo koľko rokov. Že či je ten argument adekvátny, keď povedia pracujúci v cirkvi, že ja nemôžem ti inak pomôcť, pretože mi to zakazuje moje cirkevné právo alebo teda tie pravidlá, ktoré ja ako člen cirkvi musím vykonávať. Ja si myslím, že to takto je a zároveň si myslím, že je to úplne prirodzené. Že čím je väčšia inštitúcia, tým musí mať nejakú hierarchickú štruktúru a nejaké presne dané pravidlá a neexistuje žiadna veľká inštitúcia na svete, či je cirkevná alebo je akákoľvek štátna, ktorá by takýto systém pravidiel nemala. Proste keď stretneš na Ale sú tieto pravidlá nemenné? Ide mi o to, že táto výhovorka, že to je nemenné. Teraz skôr ide o to, že dobre, nechaj túto otázku, ale dopoviem prvú myšlienku. Že proste ty nemôžeš chcieť od policajta, aby robil niečo mimo svojich kompetencií. Proste on raz, keď je v úrade, raz, keď je v uniforme, tak on má robiť presne to, či sa mu to páči alebo nepáči. A keď tam bude robiť bordel jeho kamarát, alebo to bude jeho sused, alebo to bude jeho brat, on je v momente v tom úrade, inak by sa nám celý štát rozsypal, keby policajti nerobili to, čo majú robiť policajti, doktori to, čo majú robiť doktori. Môžeš veľa vecí je dosť širokých, hej, že aj ako učiteľ môžeš si ísť presne podľa pravidiel, môžeš spraviť zo pár výnimiek, furt stojíš jednou nohou v base,
ale akože ten systém je takto postavený. A zároveň tá inštitúcia sa strašne pomaly mení. Každá jedna. Toto nie je len problém cirkvi, toto je problém každej jednej veľkej inštitúcie, že nie je možné, aby ona sa rýchlo zmenila. To ani voľby, to je jedno, či to vyhrá jedna alebo druhá strana. Všimnite si, že či sme tu mali ľavicovú vládu alebo pravicovú vládu akože 30 rokov, stále máme socialistické dane. Vy, ktorí ste starší. Hej? Proste ten systém beží. V Amerike, keby ste povedali, že má teraz nastúpiť nejaká tretia strana, akože nemá šancu, nech by tam bol akýkoľvek dobrý kandidát. Proste tá sociológia, toto hovoria, nie som sociológ, toto hovoria sociológovia. Dobre? Príkladom máme tu Annu Pockovú, ktorá je chyba systému, alebo... Nie, je to výnimka v systéme, ale nečakal by som, a toto nie je z mojej hlavy, toto je od sociológov, že inštitúcia, aj keď teda evanjelická cirkev je dosť malá a minoritná, aj keď hovoríme o nejakých 7% slovenskej populácie, akože táto diskusia, ktorú Anička začala v rámci Slovenska spolu s ľuďmi okolo nej, prebiehala v západnej Európe a v Severnej Amerike zhruba pred 30 rokov dozadu. Hej? Tiež nie sú ďaleko za vodou za tých 30 rokov. Naozaj tá spoločenská zmena, sociologická zmena, inštitučná zmena bude. Čiže to, že tu príde Baruch Spinoza 1610, tuším, dúfam, že sa nepletiem, hej, prvý ateista svetový, Žid zhodou okolností, akože prvý, potom 150 rokov nič, potom niekde nejaký Rusov, potom niekde nejaká francúzska buržoa, alebo nejako tak. Dúfame, že príklad Anky nebude trvať 150 rokov, kým ho niekto bude nasledovať. Ale reálne, akože ľudstvo, ja za to nemôžem, toto zase hovoria odborníci na sociológiu, prebieha takýmito zmenami evolučne, čo sa týka myšlienkového, teraz o mnoho rýchlejšie tým, že máme globalizmus a digitalizáciu a všetko ostatné, ale ešte stále to sa nezmení od večera do rána. Aj keby sme všetci začali kričať, proste, však to viete vy sami zo svojho života, že už len skúste presvedčiť svoju svokru, akože, alebo svoje dieťa, alebo ja som učil, hovorím, akože skoro 20 rokov, akože ty výchovou môžeš na nich nejako vplývať, ale zase akože zmeniť či už rodiča alebo žiaka ide veľmi, veľmi, veľmi pomaly. Hej. A tá druhá otázka teda, že či je viazaný tými pravidlami, tým pádom, ako náhle ty podpíšeš niečo, ty keď vstúpiš do armády, si viazaný armádnymi pravidlami, môžeš diskutovať, ale asi ten rozkaz toho generála by si nemal a keď to raz chceš porušiť, tak odíď z armády. Akože, a či je tá armáda horšia ako, hej, v zdravotníctve to isté, proste raz, keď si zamestný alebo podpíšeš nejakú pracovnú zmluvu, tu máš proste, dostaneš nejaký papier, môžeš diskutovať, môžeš sa stať šéfom odborárov, môžeš skúsiť zmeniť tú firmu, ale v určitom momente... Ale si myslím, že to s týmto nesúhlasím, pretože aj tí pracovníci v cirkvi, v pastorácii, v akejkoľvek cirkvi, majú mať na zreteli to dobro duše toho človeka. A keď treba vidí niekto, akože ten kňaz, ktorý vidí, že tá Ivka žije v oddanom zväzku a prináša plody, pracuje, tak predsa nemôže spovedať, ale vieš, čo mne to káže takto. Sú spôsoby, ako sa to dá robiť, nejak podtajme alebo podobne, že ten argument, že výstup teda si myslím, že nie je ten správny, že by všetci teda tí pracovníci cirkvi mali teraz vystúpiť, keď povedia, viete čo. A podľa teba by to bolo lepšie robiť to podtajme? Snažiť sa meniť, pretože aj... Alebo potom robiť inštitučnú zmenu. Presne. Ktorá ale vieme, že nepôjde tak. Ale nám už akože aj to bolo tiež znova, či už Robo Furiel na začiatku dnešného Prideu, alebo aj Anna Pocková to spomínala, že už sme takí nahnevaní, a nemáme už energiu, že kedy to konečne príde, že tá vytrvalosť, trpezlivosť nám dochádza, ale súhlasím s tebou. Áno, ale zase si uvedom, že napríklad, keď už hovoríme o katolíckej cirkvi, že liturgické zmeny a množstvo cez druhý Vatikánsky koncil prišli v 60. rokoch minulého storočia. Katolíci majú teraz synodu, a na kde to môžu posunúť v rámci tejto synody takto, ale to zase Ale Slovensko... hovorím, tam padlo takto rozhodnutie, akože vo Vatikáne v 64. až 8. Hej, kým to prišlo na Slovensku, akože boli sme v 90. rokoch a ešte to úplne neprišlo. Hej? Čiže... To sú, ako ja len spomeniem teraz takú našu skúsenosť, čo sme mali, my máme teraz raz do roka obnovu s českým logosom, s českými LGBT veriacimi a tam bol teraz na poslednej našej obnove práve vymenovaný
kňaz duhovej pastorácie, teda čo spomínala Juka, že na Slovensku to žiaľ nemáme ešte. Češi už majú v rámci rímskokatolíckej cirkvi už dve biskupstva, ktoré majú vymenovaného kňaza, ktorý robí duhovú pastoráciu. A tam majú cirkvi, ktoré sú už ďalej a tento kňaz, keď som sa stretol, tak on hovoril tú historku, že on keď dostal v Brne že túto úlohu, dostal to nanútenie, on to nechcel, tak išiel k starokatolickému kolegovi sa nejak podúčať, že čo mám ja s týmito LGBT kresťanmi robiť. A ten starokatolík mu povedal, akože keď sa tak bavili už potom, že no, že máš to, že teda, ale neboj sa, že tam, kde sme my teraz, vy prídete tiež. Mm-hmm. Čiže je to fakt, aj on mu to tak povedal takú vetu, že bude musieť aj tá rímskokatolícka cirkev sa pohnúť, len to bude dlho trvať. Ja by som sa vrátil k tomu znova, k tvojej znalosti toho evangelického prostredia, teda k Ane Polckovej, ktorá sa snaží na Slovensku už dlhé roky nejak tú LGBT pastoráciu, alebo teda vôbec inkluzívny zbor, nie len pretože ona sa neangažuje len v témach LGBT ľudí, ale pracuje s Rómami, s migrantami, s rôznymi skupinami. Ty takisto pracuješ, máš skúsenosti s mnohými ľuďmi, ktorí sú diskriminovaní na základe rôznych charakteristík a Slovensko teda nesršie inklúziou a LGBT sú len jedni ľudia, ktorí sú tu diskriminovaní, alebo teda naražajú na nenávisť. Že ako je to v tvojej skúsenosti, že či takéto príklady ako Anna Polcková aj v rámci cirkvi dokážu pozbudiť a že či teda môžeme rátať s nejakým iným zborom na Slovensku evangelickým, ktorý by si povedal, viete čo, príďte aj k nám pre LGBT ľudí. Jedným slovom? Môžeš. Dvoma. Žiaľ, nie. Čím to je? Je to tou nenávisťou, alebo je to tým strachom z tej moci? Myslím si, že nie je to až tak strach z moci. Myslím si, že skôr je to taká tá klasická xenofóbia, ktorá môže byť opodstatnená, ktorá nemusí byť opodstatnená. A bývalý biskup Filo to nazýval, keď ešte sa riešilo, bol veľmi aktívny v ekumenickom hnutí, že tie vzťahy medzi evanjelikmi a katolíkmi, že to je proste iracionálna averzia. Hej, v dedine, v ktorej vyrastal môj otec, tak bola tak 50-50 a evanjelici volali červených mravcov katolíci, lebo že tí viacej štípu. A potom Horné Dolné, to je Nová Lehota, a kde inak Ondra Prostredníka otec bol farár ako vyhnaný za komunizmu, tak tam je katolícky kostol a pod ním je evanjelický kostol a zase katolíci spravili chybu, lebo majú to hore kopcom, tým pádom, keď dážď prší, tak im teče voda rovno do kostola. Proste to sú také veci, na ktorých ti akože hlava zastáva, že ale ja neviem, alebo je treba zabiť Cekala, ktorý ste videli ten film, akože úplne krásne vykreslené práve táto averzia, že tam prišiel zhodou okolností luterán do katolíckeho toho moravského pohraničia. A my toto máme nejako akože v sebe. Akože, ale je to nenávisť? Pomenovala by sa nenávisť? Ja si myslím, že to je úplne akože naozaj, že iracionálne, nevieš prečo. Niekedy ľudia vedia. Keď už si spomenul tie marginalizované skupiny, tak ja sa dlhšiu dobu pohybujem medzi rómskymi deckami. Mám rómskeho chlapca adoptovaného, že už je to veľký chalan teraz. A keď som sa pýtal viacerých svojich kolegov, že či by nechceli tam ísť, tak akože jedna kolegyňa mi povedala, že vieš, ja mám jednu takú negatívnu skúsenosť, keď som mala 15 rokov, že ma cigánsky chlapci naháňali a odtedy mám blok. Čiže niekto má možno, že skúsenosť negatívnu, akokoľvek, čímkoľvek spôsobenú, že bol niečím ohrozený, ale to nemusí byť len, že fyzicky som bol ohrozený, že proste čo si ma vyrušilo. My keď som sa pozrel tu na, že ako tu ľudia vyzerajú v záhrade, tak viem si predstaviť, že teda generácia, a nie len našich starých rodičov, akože by sa obzrela, lebo akože mnohí sú exhibicionisticky oblečení, hej, a nie štandardne, nie ako majorita a čokoľvek, čo je neštandardné, tak proste otočíš sa, cítiš sa nepohodlne. Ty keby si prišiel do inej komunity, kde sú všetci úplne iní, tiež sa cítiš akože nepohodlne. A teraz, ale nám sa udialo, že my sme tu majorita a všetci takí nejakí rovnakí a teraz tu príde niekto, kto je gej. Tu príde niekto, kto je, ja neviem, moslim. Tu príde niekto, kto je akokoľvek iný, my Slováci, však my tu nikoho, cudzinca tu nemáme.
Ale znova k tomu, že to môže byť často kvázi strach z nepoznaného. Áno, treba to nazval xenofóbia. Že nie je to ani tá nenávisť. Že myslíš, že dá sa s týmto ľuďom nejak pomôcť s tým, že treba, keď príde ten človek, že teda tá pani, ktorú si spomínal, že keby ten jej zážitok vykryla nejakým pozitívnym zážitkom. Mm-hmm. Že myslíš, že by jej to pomohlo zmeniť jej názor? Alebo teda, že ona má vôbec strach ten pozitívny, dať šancu tomu pozitívnemu zážitku? Ja žiaľ, možno budem negativistický, ale ja takúto skúsenosť nemám. Uh-huh. Že väčšinou, hovoríme, keď si zoberiem napríklad tú rómskú komunitu, tak napríklad akože tí naši študenti, s ktorými som tam chodil, tak tí, ktorí sa odvážili ísť, už boli otvorení vopred. Okay. Možno, že to nepoznali, možno, že mali strach, ale minimálne mali tú otvorenosť v sebe, potom išli a potom zistili, že však to nebolo až také hrozné, tyfus som tam nedostal, detská milé, akože zabavili sme sa, všetko v pohode, akože úplne dobre. Aj si vybudovali vzťahy a kamoši sú teraz. Ale tí, ktorí boli tak nejako akože zakonzervovaní predtým, tak akože tých som tam nedostal a keď ich raz tam nedostaneš, tak asi tú pozitívnu skúsenosť nezískajú. Mm-hmm. Ivka, teraz by som povedal k tebe, že ako je to u teba v tvojej skúsenosti osobnej, že či si zažila nejakú formu nenávisti, ktorú počase, keď ťa ľudia spoznali, alebo vôbec ten dôvod nenávisti, ktorý si zažila, dokázala si nejak pochopiť a potom tým ľuďom nejak cez pozitívnu skúsenosť túto nenávisť odstrániť. Či máš nejaký taký príklad, alebo myslíš, že to je možné v tvojej práci, ktorú robíš aj teraz u starokatolíkov? No priznám sa, že úplne nenávisť, to je veľmi silné slovo, som nezažila. Nenazvem to nenávisť, skôr to nazvem takým nepoznaním, hej, alebo proste nepochopením, alebo takým niečím. Ľudia, keď som ja bola ešte v tej rimokatolíckej cirkvi a autovala som sa s známym kamošom a tak ďalej v tom zbore, tak ľudia mali otázky. A ja som to proste brala tak a stále to tak beriem, že proste hovorí tú osobnú skúsenosť. To, že ten človek ma poznal 10 rokov, a teraz ma možno pozná ako LGBT osobu, neznamená, že ja som sa zmenila. Hej, iba proste možno má informáciu navyše nejakú, ktorú ani nepotreboval vedieť, hej. A tí ľudia mali otázky a ja som im veľmi rada odpovedám rada doteraz, pretože myslím, že tým, že my prinášame odpovede do ich chaosu, tak oni môžu mať otvorenejšiu myseľ. Viacej možno oni vedia chápať, že ja som sa s otvorenou nenávisťou nestretla. Áno, stretla som sa s tým, že by bolo niečo udopreté, hej, zakázané a tak ďalej. Ale ani to nebolo také, že by kňaz prišiel, že nechcem ťa tu, alebo čosi, hej. Lebo inak to nepoznal, hej. Ale ako hovorím, to osobnou skúsenosťou, to, že sme tu, to, že možno vytvárame aj tú alternatívu toho ako signum, že z rôznych denominácií ľudia môžu u nás nájsť nejaké slovo útechy alebo nejaké pochopenie, alebo ich vieme tiež odkázať k nám, zase ja som aj starokatolík, hej, tak ku nám k starokatolíkom, kde tá duhová pastorácia nejaká funguje, tak a môžu tam zažiť presne to prijatie, ktoré som ja potrebovala. Ja to tak napríklad hovorím, ešte tak rýchlosti, že keď vládzeš bojovať za nejaké svoje práva ako minorita v svojej cirkvi, z ktorej si napríklad rimokatolíckej, kľudne tam ostaň a bojuj tam. Ale ak to nevládzeš, tak kľudne si nájdi alternatívu. Môžeš opustiť tú cirkev, nájsť si nejaký iný zbor, a že tie alternatívy aj na Slovensku sú a nie je to hanba, nie je to zlyhanie, proste niekto je inakšie vybavený, nejakými inakšími charakteristikami, že to dokáže s tým niečo robiť. Niekto nie je proste, ani jedno není hanba, takže buď ostať, alebo odísť. Všetko je možné. A ja by som sa vrátil k tomu hovoriť, že nezažila si nenávisť, že teda my sme zase si v Pride v Bystrici zažili konfrontáciu s ľuďmi, ktorí na námestí na nás vykrikovali, mali nachystaný aj mydlovú vodu, nás chceli postrikať a policajti museli zasahovať a ja som sa snažil zhovárať s jedným pánom a tam bolo vidieť očividnú nenávisť. Stretla si, vnímaš to inak? Alebo ako vnímaš týchto ľudí, ktorí na Prideoch, ktoré vás takto na nás pokrikujú? Ja som na tom
v sprievode nebola, A priznám nezažila sa. si nikdy takéto niečo? A nezažila som nikdy také niečo a myslím, že presne to je ten strach. Ale keď sa cyklíte v nejakej bubline, ako Kotlebovci trebárs, alebo takíto ľudia, ktorí sa zacyklia proste v tej svojej bubline, my sa dostaneme do nejakej spoločnosti, kde sa navzájom tľapkáme za svoje názory. A už je ťažko potom prísť a ukázať, že aha, veď, ale toto sa deje, alebo toto je takto. Že Rozumiem. je to náročné. Máme už len posledných 5 alebo 10 minút. Ak máte niekto nejakú otázku, kričte, lebo potom budem sa ja ďalej pýtať. Ak máte otázku, kľudne zdvihnite ruku a dám vám slovo, ale ja by som za tedy, kým si rozmyslíte, sa tuto k Tomášovi chcel otvoriť takú tému internalizovaná homofóbia, pretože aj v kresťanskom prostredí sa stretáme s mnohými, či už členmi cirkvi alebo pracovníkmi v cirkvi, ktorí šíria nenávisť voči LGBT ľuďom z toho dôvodu, že oni sami patria do tejto skupiny a prežívajú si internalizovanú homofóbiu alebo internalizovanú transfóbiu. Pre tých, ktorí nepoznajú tento koncept, je to jednoducho seba nenávisť za to, kto som a kvôli tomu, že Boh ma volá k tomu, aby som to potlačil, tak to potlačujem, ale to sa prejavuje rôznymi formami a mnohí títo ľudia potom nenávidia ľudí tejto charakteristiky, pretože oni sami ňou trpia. Že či myslíš, že je to aj tiež dôvod takejto prevažujúcej nenávisti v slovenskom cirkevnom prostredí, pretože mnohí ľudia trpia internalizovanou homofóbiou vlastnou? To si ma zaskočil otázkou. Neviem sa moc k tomu vyjadriť. Musí to byť veľmi ťažké, keď človek prežíva akúkoľvek. Vieš, akože predstav si situáciu, že ty si stotožnený s niečím, najprv k tej internalizovanej homosexualite, že ty si s niečím na jednej strane stotožnený, na druhej strane to vnímaš ako deviáciu a niečo úplne z cesty. A toto musí byť podľa mňa pre toho človeka akože... Ja som s tým prešiel, čiže ja som výsledok toho. Ja som do 35-ky sa nenávidel za vlastnú homosexualitu a prešiel som si tým, čiže a poznám mnoho ľudí, ktorí to ešte stále žijú a v cirkevnom prostredí je to dosť časté, že mnoho treba z kňazov rímskokatolíckych pastorov v evangelickej cirkvi, ktorí či už, a niektorí možno, že aj našli si nejaký ten systém pôsobenia, ale je tam určitý pocit takej nenávisti nie len voči iným LGBT ľuďom, ale hlavne voči tým ľuďom, ktorí chcú zmeniť tú situáciu, pretože oni si už našli ten systém fungovania, že navonok sa tvária ako heteráci, sem tam si cez nejaký Grindr alebo cez nejaké appky nájdu nejaký ten sexuálny priestor a snažia sa zachovať to status quo, len o tom nehovorme, nechajme to tak, jak to je, my fungujeme v tejto utajení a chýba im ten nejaký, to ako hovorila Ivka, že tá odvaha jednoducho zabojovať o to, že ja akceptujem to, kto som v tej Božej danosti, aký som a budem sa snažiť o to otvorene žiť. Ty si vyhľadala nejakú odbornú pomoc? Samozrejme. Akože ono to není ľahké, to je to, že na Slovensku, ja som mal to šťastie, ja som tedy žil v Anglicku, ja som chcel byť kňaz, ja som chcel byť reholník a práve reholníci mi pomohli sa cez to dostať danej terapie. Ale o to si myslím, že je treba dôležité, aby na Slovensku tie cirkvi sa snažili otvorene o tomto debatovať a taký treba taký názor, ktorý aj biskup Elko z evangelickej cirkvi, ktorý ešte stále sa odmieta akceptovať, že liečenie homosexuality je vlastne týranie, pretože dávaš niekomu nádej na to, že sa jeho sexuálna orientácia môže zmeniť, je vlastne nielen, že nedobré, ale je to podpora k týraniu. Či si nemyslíš, že táto vôbec retorika by sa mala stratiť, že oni by mali sami poznať, že sexualita človeka je daná a poďme sa teda o tom baviť, aké to má následky, keď si také a také sexuality. Ja som sa práve preto to spýtal na tú odbornú pomoc, že podľa mňa teda v tomto prípade, že či je napríklad medicínsky homosexualita daná, k tomu by som sa ja ako farár vyštudovaný akože nemal čo vyjadrovať. Na to by som sa spýtal lekára. Hej? A keď budem riešiť niekoho naozaj, že psychologickú traumu, tak
síce ja som v rámci svojho vzdelania nejaké psychologické minimum mal, ale radšej by som to teda nechal odborníkovi a keď už ten prípad toho človeka bude spadať pod aj psychiatrickú pomoc, tak radšej by som sa spýtal psychiatra. A áno, samozrejme, že sú aj nejakí bigotní konzervatívni psychiatri, ktorí stále sú presvedčení o tom, že homosexualita je lekárska diagnóza, ale pre niečo asi tá Svetová zdravotnícka organizácia nám pred polstoročím povedala niečo iné. Asi toto je... Neviem, ja by som možno že zvrtol tú tvoju otázku na to, že ja by som strašne privítal, keby reprezentanti cirkvi, okrem toho, že by mali viesť diskusiu medzi sebou navzájom, tak by sa mali spýtať ľudí z externého prostredia. A to externé prostredie teraz naozaj nerieši, že či je to ten človek veriaci alebo neveriaci, ale keďže tu máme ľudí, ktorí zrejme pri tomto svojom stave, a to nemusí byť len otázka homosexuality, to môže byť akákoľvek iná otázka ľudskej identity, ak je tam potrebné konzultácia, či už je to psychológ, alebo psychiatr, alebo sociológ, alebo proste čokoľvek, akože, a nemusíme mi zožrať všetko, čo mi povedia. Naozaj ja nemusím zobrať všetko. Samozrejme, že mám tu aj kresťanskú tradíciu, dogmatiku, ale minimálne, akože v 21. storočí mal by som sa spýtať odborníkov o ich postoj na vec. Tak ale to poznáme na Slovensku, že teraz sme mali najnovšie tá iniciatíva v parlamente o to, aby mali rodičia právo zobrať deti o tom, keď sa má učiť o sexuálnej výchove alebo podobné veci. Čiže tam sa pasujú ľudia do odborníkov. Áno, lebo si nepozerali tú základnú štúdiu, že v krajinách, kde sa sexuálna výchova vzdeláva, tak tam počet neželaných tehotenstiev a tínedžerských tehotenstiev je najnižší na svete. Ale to je iná debata, áno. Že teda snažili sme sa, teda musím ukončiť pre krátkosť času, že pozerať na tie mnohé charakteristiky, odkiaľ tá nenávisť v tom možno, že kresťanskom prostredí pochádza. Často je to z nepoznania, často je to z nejakého strachu, často je to skrývania svojej vlastnej podstaty alebo identity. Niektorí máme to šťastie, že sme sa s ňou nestretli tak očividne napriamo. Máme možnosti sa nejak ako hľadať nejaké tie spoločenstva, kde môžeme žiť tým, ako sme a vyhnúť sa tak aj týmto prejavom nenávisti. Možno, ak by ste mali k tejto téme vy, každý za seba nejaké to záverečné slovo, že čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí majú fakt, že s nenávisťou za svoju, či už vieru, pretože mnoho aj LGBT veriacich, teda ja môžem teraz za nás, že moje záverečné slovo by bolo z pohľadu toho, ako my duhoví kresťania často máme problém s ľuďmi, ktorí sa snažia bojovať za práva LGBT ľudí, s tým, že sa nás pozerajú, že my sme tí zradcovia, alebo my sme kresťania, my veríme tým kňazom, alebo tým farárom, alebo sme členmi cirkvi a stretávame sa často s tými predsudkami aj z tejto komunity voči nám ako veriacim. Čiže aj to je niekedy taká tá predpojatosť, nepoužil by som to slovo nenávisť, to je také silné slovo, ale je tam aj tento druh takého nejakého negatívneho pocitu voči nám za to, že spájame niečo, čo si oni myslia, že je nespojiteľné. Možno ak máte teda na záver nejaké slovo, že čo by ste vy si chceli, aby tí ľudia si odnesli z tohto nášho rozhovoru vo vzťahu k tomu rôzne druhy nenávisti, ako pracovať s touto nenávisťou v prostredí kresťanskom. Kto chce? Júka. Ja môžem tak rýchlosti. Vždycky to hovorím a poviem to aj tu a teraz. Neostávajte sami, pokiaľ sa cítite kde si na pokraji a neviete, čo so sebou, bojujete s rôznymi otázkami, tak nie je vážne hanba, či už vyhľadať odbornú pomoc psychologickú, alebo skúsiť aj nás ako Signum, alebo skúsiť nejakú inú cirkev. Takže určite ale neostávať sami, pretože človek je proste tvor sociálny, potrebujeme sa vyrozprávať, potrebujeme tu konzultovať veci a hovoriť o svojich pocitoch a jednoducho to je jediná cesta proste. A Boh ľubí všetkých. Len amen by som mal teraz povedať. A ja by som mal možno, že pre Júku a všetkých z tvojej kategórie jednu výzvu a zároveň jednu prosbu. A to je, že nerobte tú istú chybu, ktorú robí druhá strana. Lebo veľakrát takto, že v LGBT komunite
zaznieva, že tá druhá strana nás nemá rada, oni nás odsudzujú, oni nás nenávidia, alebo oni nás nejako chcú segregovať. A nespravte tú istú chybu, lebo vy máte príležitosť byť tým pozitívnym príkladom. A možno aj práve preto, že máte nejakú tú negatívnu alebo aj traumatickú skúsenosť, že ak sa vám podarí cez to dostať a zároveň ostať pozitívny a tak ako ty si povedala, že si mala veľmi veľa dobrých rozhovorov s ľuďmi z tej tvojej pôvodnej tradície, akože toto určite nevzdávať. Lebo ja som síce povedal, že tá zmena asi nepríde tak nejako rýchlo, ale jediný, kto tú zmenu môže priniesť, bude nejaký pozitívny príklad. To keby teraz padlo rozhodnutie vo Vatikáne, to sa nič nezmení. Lebo to je proste miliarda ľudí, ktorí sú v tom, ktorí každý potrebuje tú story počuť na konkrétnom pozitívnom príklade a možno, že keď oni budú tú svoju averziu voči vám nejako prejavovať, nie možno, že úplne, že verejne, ale tak akože možno, že tým strachom, tak proste neopätovať to a práve, že ako ty si povedala, že Boh ľubí všetkých, vy buďte tými, všetci buďme tí, že budeme sa navzájom rešpektovať, aj keď možno, že on so mnou nesúhlasí, aj keď možno, že on na mňa zazerá, aj keď možno, že oni ma tu nevedia prijať, tak nie, že ja budem ten, že vy ste takí akože hrozný, ale proste stále s láskou vysvetľovať a príjmať tých ľudí, lebo aj oni sú omylní, aj oni sú hriešní a jedine to naše odpustenie im tohto ich hriechu môže túto situáciu kúsok posunúť ďalej. Super. Ja by som to teda zakončil tak, akože aj liturgicky, alebo možno, že buďme teda tým kváskom v tom chlebe, aby sme nemali tie dve strany, ale sme všetci v tom jednom ceste, tak buďme tým kváskom, ktorý z toho cesta spraví ten chrumkavý chleba. Ďakujem Ivke, ďakujem Tomášovi, ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pekne. Ďakujem.